Vitajte na Slovensku, vitajte v 19. storočí. Moji klienti práve dostali krásny mail, kde ich elektrárne žiadajú, že im veľmi radi pomôžu s prepisom elektriny. Stačí len vypísať tieto 4 dokumenty, ak by náhodou chceli inkaso, tak možno 5-6. Stačí ich iba správne vypísať a poslať na adresu klientského centra. Tak toto, milí priatelia, je tá pomoc, ktorú dostanete, keď chcete prepísať elektrínu potom, ako ste sa stali majiteľmi. Inak, ak zbehnete do klientského centra, tak žiadne 4 dokumenty sa nevypisujú, alebo 5. Pani sa vás pýta na 1 na 2 otázky a máte hotovo. De facto sa dlhšie čaká, aby ste išli na radu, ako sa to vybavuje. Ale kebyže to chcete urobiť online, tak to sa nedá pomaly, alebo keď to chcete robiť papierovo, tak od vás chcú celú Bibliu pomaly opísať, len a len, aby ste im napísali tie údaje správne, ktoré oni už vlastne dávno majú. Tak to je tá byrokracia, to je tá pomoc. Ahojte.